deti hľadajú pravdu. To je tiež taký zaujímavý obraz. Ako to naozaj je, či dokážete vyjadrovať priehľadne toho, kto ste, že ste pre nich čitateľní, pre toho vnútorného človeka, ich vnútorný človek číta vnútorného človeka vášho. Toto je zaujímavé, že nie vlastne fuk, čo vy si o mne myslíte, ale ja sa zvnútra zažívam, či idem s tým, kto ja som. Či viem byť s ním spojený a ísť s jeho tancom, s jeho tóninou. Čo on ako tieto deti vyžarujú. Tie deti ešte tam stále sú. Z nich sa niečo vylieva. Či ja dokážem byť s tým, kto sa zo mňa vylieva von. V kontakte. Tak tlačí. Chci to slovce ale počuť. Svietili, dá sa povedať, keď sme v kontakte s ním, tak úsmev, ako sa povedal, že väčšina svalov na tvári vôbec nemá nejak akoby funkciu ako pre ten biologický život, že oni sú skôr priestorom na vyjadrenie, ako sa má naša duša. To, koľko je tak plnosť výrazu na tvári. Že sme vlastne také zrkadlo toho vnútorného života veľmi na tvári. To ja som včera povedal, keď sme uzatvárali tú vonkajšiu časť, že deti chcú stretnúť nás. Že do školy nechodia za vedomosťami. To je časť toho príbehu, ale ešte vyššiu hodnotu má to, ten kontakt s vami ako s človečinou, ako sa vám darí žiť toho veľkého človeka na zemi. Ako vy ste v tom zemskom živote roztvorili mnohé hlbiny a ako ich viete realizovať. Ako sa cítite? Ako robíte tú výmenu? Ako sa máte? Ako sa vám darí byť v bytí? Tak, ako to niekto vo vás chce. Keby oni nechcú to fyzické iba a raz, dva, tri a tak, ale si tam? Ja som tu. No, já vím, o čem mluvíš asi. Asi je to taková forma jako životního postoje, který se dá nějakým způsobem trénovat. A já to trénuju na šéfe, na svý šéfe. No, protože tam vždycky je nějaký důvod k nějakým sporu a to člověk spadne do nějakého, se to úplně jiného patra, kde nechce být. A právě takový to nehodnocení a to otevření se v okamžiku, kdy jde do nějakého sporu, tak to právě trénuje na těch šéfech. Jo, na svých a já nevím. Máme toto rádi. Toto je cítit, že něco nie je tak, ale chcete niečo, potrebujem povedať. A tam nemusím mať vôbec takú kultúru, ale napriek tomu tam potrebujem prísť a niečo roztvoriť. Ťažko nájsť slova, až k rozumu, aby to malo hlavu petu, nebolo to iba opozitok. A to trvá čas, kým sa nastane ten kontakt, že to je také jasné.
často sú ľudia v partnerských vzťahoch a ktoré dlhé čas nevyhovujú. A potom príde ten čas, že ten človek urobí rázne, idem. Alebo pracovná pozícia, alebo peniazmi to môže súvisieť. Taká rázna sila presiatí náš život. Veľmi hlboké miesto. A ono vôbec nie je, že bude to ľahké. A to súvisí s dospelosťou, toto miesto. Táto sila. A že to nás vstúpi. A ona není z tohto sveta. Že ona vlastne príde, my si ju povoláme, poď sem. Teraz si chcem niečo robiť. Môžem sa ten človek tak pustí znútra. Sila je aj vážnosť, aj moc. Aj prijatie. Vlastne, že keby nad nami je taký veľký človek. A vlastne tí veľkí ľudia, každého z nás, tí prišli a teraz tých malých ľudí, ktorých vidíme, tak poď. A tak veľký okolo stoja a každý tam pomáha, ako vie. A keď tam prišlo to rušenie, tak sa vlastne, alebo ten smiech, alebo také, že sa stratila tá pozornosť, tak ten veľký človek a ten malý, keby tam stratil kontakt. A že tí veľkí z nás pomáhali tým malým. Neviem, či máte také zážitky, že sa bavíte s niečím väčším, vaše väčšie, s tým väčším druhým človekom, nie je to verbálne, ale vy sa rozprávate. Nemám to. Byl pro mě takový hodně zajímavý, když jsem se setkala s člověkem, který to měl vlastně stejně. A že se nám pak začaly dít úplně neuvěřitelný jako synchronicity a prostě zázraky. A
A že vlastně jsem, to bylo pro mě takový jako, jo, jsi tam trošně, a teď ještě potkáš tu druhou bytost, která je v tom taky. A najednou se to spojí jedno takový jako veliký, já mi nejde zvát ani doslov, jo. Ale cítit to cítit fyzicky, vnitřně, prostě takový krásný pocit, který najednou člověk jako vnímá, jak miluje úplně všechno, jako bytosti, zvířata, domy, mobil, prostě všechno, všechno. Člověk ty? Jo.